Príklad 7.1. Daná je funkcia f, ja si prepíšem jej predpis, y sa rovná minus 2 krát sinus 1 polovica x minus pi 6. Konec zatvorky a plus 1. Toto je funkcia. Načrtnite graf jej jednej úplnej periódy. Po B určite najmenšiu periódu, po C určite jej definičný obor DF a obor hodnot HF, no a napokon po D opíšte polohy maxima minim. Čiže toto je to, čo máme robiť v tejto, v tejto úlohe. Takže najprv začneme tým, že si prepíšeme do kompaktného tvaru zápis tejto funkcie. Čiže odčítame minus 1, y minus 1 sa rovná minus 2 krát sinus 1 polovica x minus pi šestin, No a teraz to predelíme delené minus 2. Čím nám vyjde y minus 1 lomené minus 2 sa rovná sinus 1 polovica x minus pi 6. To nás privádza k tomu, aby sme si túto premennú, toto tu celé nazvali novou premennou u a aby sme si vnútro sinusu nazvali theta. Čiže u sa rovná y minus 1 lumené minus 2 a teta sa rovná 1 polovica x minus pi 6. Máme tu tieto prevodové vzťahy. Nebolo by úplne zlé, keby sme si vyjadrili aj opačné vzťahy, inverzné vzťahy, čiže ja to síce zarámujem, ale dám si ešte inverzný vzťah, čiže krát minus 2 Čiže minus 2U sa rovná Y minus 1 plus 1Y sa rovná 1 minus 2U. Čiže tu máme opačný vzťah. Toto môžeme vyriešiť tak, že si dáme najprv plus pi šestín. Takže teta plus pi šestín sa rovná 1 polovica šestín sa rovná 1 polovica X a vynásobením krát 2 dostaneme, že x sa rovná 2θ plus 2 krát pi 26 šestin 2 čiže pi 3 Takže máme aj tento inverzný vzťah. Dobre, teraz potrebujeme, predtým ako načrtneme samotný gráf, máme tu prichystané osy x, y, ale predtým ako ich vôbec označíme, číslami a dáme, potrebujem vedieť rozsahy. Rozsahy x a rozsahy y pre jednu periodu. Čiže vidíme z toho, že 0 je menšie alebo rovné ako theta a to je menšie alebo rovné ako 2π, pokiaľ chceme mať jednu periódu funkcie. Čiže do tejto rovnic, nerovnice dáme za theta vyjadrenie tu, toto, čiže to je 1 polovica x minus pi 6 to je menej alebo rovná ako 2pi a ideme sa s ním teraz pohrať čiže najprv dáme že plus pi šestin pripočítame k všetkým stranám nerovnice čiže pi 6 je menej alebo rovná ako 1 polovica x a to je menej alebo rovné ako 2pi plus pi šestin e, to môžeme dať rovno na spoločný menovateľ 1 v, je, teda v šiestich je 6 x 6 krás, 12 pi plus pi. Takže na ľavej strane máme, takto, tuto budeme mať uh, 12 šestín plus 1, to je 13 šestín pi, no a tuto máme pi šestín. Čiže pi šestín je menšie alebo rovná ako 1 polovička, x a to je menej alebo rovná ako 13 šestín pi. Dobre, to čo teraz ešte spravíme, aby sme dostali x, je dáme krát 2, a to, čo získame, je teda 2 x pi 6/ je pi tretín, je menšie alebo rovné ako x, a to je menšie alebo rovné ako 13 tretín pi. E keď sme to dali krát 2, 13 6 krát 2 je 13 tretín pi. Čiže tuto nám vyšiel rozsah premennej x, no a rozsah premennej y získame z faktu, že vo funkcii u sa rovná sinus theta, účko musí byť menšie alebo rovná ako 1 a väčšie ako, alebo rovná ako minus 1. Čiže keď za účko dosadíme tento zlomok, minus 1 je menšie alebo rovná ako y minus 1 alebo minus 2. To je menšie alebo rovná ako 1. Vynásobíme krát minus 2. Keďže je to nerovnica a násobím minus 2, tak minus 1 krát minus 2 je 2. Ale znak sa otočí, čiže je väčšie alebo rovné ako y minus 1 a to je väčšie alebo rovné ako minus 2, lebo 1 krát minus 2 je minus 2. Dáme plus 1 a získavame, že 3 je väčšie alebo rovné ako y a to je väčšie alebo rovné. Minus 2 plus 1 je minus 1. Čiže keď to obrátim, minus 1 je menej alebo rovné ako y, to je menej alebo rovné ako 3. Takže máme toto. Dobre, ja som si tu prichystal už tie osy. Čiže čo viem teraz je, že na osi y potrebujem zachytiť rozsah medzi minus 1 a 3. Čiže keď si tuto označím, že toto je minus 1, tu mám 1, 2, 3. môžem to takto urobiť. No a čo sa týka osy x, potrebujeme počítať v tretinkách pi, a to od 1 tretinky až po 13 tretin pi. Takže keby sme každý štvorček dali, že toto je pi 3 toto je 2 tretiny, 3 tretiny pi, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tu je 13 3 pi. 13 tretín pi. Tak vlastne ten obdĺžnik, ktorý nám ohraničuje hodnoty y a x, bude z trojkou, z dola mínus jednotkou, zľava hodnotou pi tretín, čiže nejak takto. To znamená, že tuto bude mať horný roh, ďalší dolný roh, ľavý dolný roh. No a čo sa týka pravej strany, pôjde po 13 tretín pi, potiaľto, a tuto pôjde k minus 1. Čiže niekde tu by sa mal nachádzať tento obdĺžnik, ktorom bude sedieť jedna perióda tej funkcie. Teraz potrebujeme umiestniť sústavu súradníc, správne tú červenú sústavu pomocnú, kde sú osy U a theta. Ja odhadujem, že to bude niekde tu, že tu niekde sa musí nachádzať, aby to bolo v strede medzi 3 a -1, čiže to by mohlo byť teoreticky číslo 1 a takto by mohla ísť. Ale možno že sa milíme. Uvidíme, overíme si to. Overíme to tým, že vezmeme tento bod, by mal mať theta rovné 0 a u by mal mať rovné 0, čiže vezmem θ sa rovná 0 a nájdem, aká hodnota pomocou tohto inverzného vzťahu mu pri, prislúcha v x vo vyjadrení cez x. Čiže x sa rovná 2 x 0 plus pi tretín, to je pi tretín. Čiže naozaj poloha počiatku je pi tretín x. -ová. Čo sa týka y polohy, U sa rovná 0, to znamená, využijem tento inverzný vzťah, dosadím za U 0 a vyjde y sa rovná 1 minus 2 krát 0, čiže 1. Čiže počiatok má naozaj v sústave OXY sú radnice pi tretín a 1. Tuto sa nám nachádza počiatok. Zostáva teda označiť tie osy. Môžem si túto os oz označiť, že je theta. No a čo s touto osou? Tu je jeden ale zadrhel. Keď sa pozriem, tak vyjadrenie medzi Y a účkom je také, že keď U rastie, tu je to mínus. Keď U bude sa zväčšovať, tak Y bude klesať. Čiže U a Y nepôjdu tým istým smerom. Tie osy nie sú orientované rovnakým smerom. Čiže ja musím vlastne teraz otočiť tú os naopak a dať ju takto. Toto bude správna orientácia, pretože tam, kde rastie Y, tam klesá U. A opačne. Takže takto pôjde os U tuto dáme označenie osy U. Teraz si na tejto osi, ktorá má tuto na šírku 3, 6, 9, 12 dielikov, označím hodnoty na, theta, na osi na teta, čiže tuto mám 0, tuto mám 2 pi, viem, že to má byť perióda, po šiestich dielikoch to bude pi, po troch dielikoch to bude pi pol, tuto mám tri polovičky pi, No a na U osy, tu keďže je kladný smer, tak tu musí byť plus 1 a tu musí byť mínus jednotková hodnota. Ano? No a idem teraz vykresliť hodnoty funkcie sinus. Sinus v nule je 0, urobím si tu bodku. Sinus v pi pol je 1, takže si spravím bodku tu. Sinus v pi je 0, sinus v troch poloviciach pi je mínus 1 v červených osiach a sinus v 2 pi je 0. To znamená, že ten graf bude prechádzať nejako takto, tak, takto hore a pôjde takto ďalej. Tu môžem ho potom čiarkovane nakresliť, že pôjde ďalej a tu takisto, že pôjde nejako ďalej. Čiže toto je priebeh jednej periódy tej funkcie a mám teda urobenú časť po A. Teraz zostáva sa vyjadriť k tým zvyšným časťam. Čiže po B určite najmenšiu periódu. Najmenšiu periódu ja získam tak, že sa pozriem na x, na premennú x a pozriem sa, koľko je vzdialenosť odtiaľ sem. Keď, si, keby sme to merali na tejto osi, tuto je číslo pi tretín a tu je 13 tretín pi, tak vzdialenosť od tohto kraja po tento kraj, to je tá jedna perióda, bude 13 tretín pi minus pi tretín, a to nám vyjde 12 tretín π, alebo keď chcete 4π. Takže P, perióda, je 4π. Keď sa posunieme o 4π, funkcia sa začne opakovať. Ano. Čiže najmenšia perióda je 4π, nie 2 pi. 2 pi to nebude. Pozor, tú periódu určujeme v premennej x, nie v premennej theta. V premennej theta je perióda 2 pi, ale to nás nezajma. Toto je len pomocná konštrukcia, toto červené, aj tie osy červené sú pomocné. Pre nás sú prvoradé osy x a y tie, ktoré sú čiernym, pretože naša funkcia je v premenných x a y. Preto musíme sa podľa nich orientovať a určovať uh, periódu pomocou nich. Dobre, po C určite definičný obor a obor hodnot tejto funkcie F, tak začneme definičným oborom. Definičný obor, pre ktoré x je definovaná, tak očividne pre všetky reálne x. Čo sa týka oboru hodnot, tak sa vidí stadiál to, že najmenšia hodnota, ktorú dosahuje minus 1, najväčšia je 3, čiže obor hodnot bude interval minus 1 až 3, od mínus 1 po 3. Tieto hodnoty nadobúda. Áno, e, dobre. No a zostáva posledná časť. Opíšte polohy jej maxim a minim. Čiže poďme sa pozrieť na maxima. Maxima, tak keď sa pozriete na tento obrázok, bolo by treba prepočítať, aká hodnota, zodpoveda, aká hodnota x zodpoveda hodnote 3,5 polovice pi. Toto bude poloha maxima. Na to, aby som to urobil, si vezmem... Tento inverzný vzťah x sa 2θ plus π 3 a budem počítať x sa rovná 2 krát za θ dosadím 3 polovice π plus 2θ plus π 3, čiže dám plus π 3 a výjde mi, že to je 3π plus π 3, čo vlastne keď sa vyjadrí pomocou 3π tak keď tam spoločný menovateľ 3, e, tak tu bude 9 pi plus pi, to je 10 tretín pi. Čiže toto tu číslo je 10 tretín pi. Mohol som ho ani len vypočtom, ale jednoducho napočítať, keďže toto je v tretinkách pi. Tu je 13 tretín, 12, 11, tu je 10 tretín pi. Dobre, čiže buď to urobím cez tento vzťah, alebo počítaním štvorčekov na obrázku. Keď mám túto hodnotu, tak napíšem polohu maxim. Maxim x max sa bude rovnať 10 tretín pi plus a teraz k krát perióda. Koľko je perióda tej funkcie? No 4 pi. Čiže k krát 4 pi čiarka k je zo z. Čiže takto mám určenú periodu, nie periodu, ale maxima, polohu maxim. Čo sa týka minim, Zase sa pozriem, minimum tejto funkcie zodpovedá na x osi toto číslo, ktoré má theta rovné pi pol, čiže keď ja teraz vezmem inverzný vzťah, x sa rovná 2 krát theta plus pi tretín, tak budem počítať x min, čiže to by malo byť 2 krát theta plus pi tretín, čiže 2 krát pi pol plus pi tretín, to sa rovná pi plus pi tretín, to sa rovná 4 Tretiny pi. Aj obyčajným počítaním toto je 1, 2, 3, toto sú 4 tretiny pi. Takže minimám zodpovedajú polohy x min sa rovná 4 tretiny pi plus k krát perióda 4 pi. Lebo táto funkcia má periodu 4 pi premennej x, čiarka k je zo z. Tým sme vlastne odpovedali na všetky časti tejto úlohy, načrtli sme graf úplnej jednej periódy, určili najmenšiu periódu a tak ďalej. Všetko je spravené.